kolega na tých určitých miestach môže nám povedať vlastné skúsenosti. Ja som to iba taký hríb. Ja som menší hríb. Tak teraz vám spravíme takú situáciu navodenú, kedy zase mal by odložené niekde o psíka, dôjde k nejakému problému, ja neviem, privenčenia a podobne, išla by nejaká kúpa nejakých zlých ľudí, ktorí mu chcú ublížiť, tak má takú psíka v odložení a musí ten pes rozoznať tú situáciu, kedy naozaj treba ten zákrok vykonať a kedy má zostať v kľude. Hej, dúfam, že nám to vyjde, lebo je to ukážka. Takže hej, bežná situácia, nič sa nedieje, všetko je v poriadku, ruka sa podá, nedošlo k žiadnemu nejakému ohrozeniu. Ako náhle napadne, pes ide a znova tú nohu si zobere. Tak som spomínal, už si zobral jednu aj domov. Dobre, takže toto bol Zikár. Ešte